Vítajte pri tomto dieli, ktorom si zahráme Minecraft. Tak, v minulom dieli sme čo robili? Robili väžu. Ja som už za kamerou dostala, lebo dneska chcem mať čas na ničom. Toto som tu začal robiť, ale to nie. To nechcem. Ja už mám ako to spraviť. Podávam to príč. No toto radšej nechám. Bože. Oh my god. Tak. A tu? Čak. Aha, tam nedosiahnem. Budem robiť sázeničky. Takže ako prvé, fáza 1. Nejaké dosky. Sázeničky. Počkajte sa, na niečo pozriem. Ne? Takže, sázeničky, padajte. Koľko mám ich? Koľko už ich mám? Pozriem sa. 3. To stačí. My zatiaľ 4. Prepáčte, že som pomalý, nie to niekedy tak ľahké. Toto je krátky diel, pretože dneska ešte chcem natočiť aj niečo iné. Tak, ale toto je dobre, pretože si to nepošlapete. Keď máte takéto pomalé. Tak. My si zasadíme len trošku. A v budúcom dieli sa uvidíme zás. A čus.